Priatelia, vitajte. Tento týždeň na Slovensku buchlo toľko káuz, že by to vystačilo na 3 normálne krajiny. Ale my nežijeme v normálnej krajine. My žijeme tam, kde médiá rozhodujú, o čom ľudia smú hovoriť a čo má zostať pod koberecom. A tak sa tento týždeň v tichosti objavila téma, ktorá vyvolala obrovské vášne. Diskusia o dlhodobých účinkoch mRNA vakcín. Nie, nikto netvrdí, že spôsobujú rakovinu. Ale viacerí odborníci, politickí komentátori aj alternatívna scéna otvorili otázky, o ktorých vraj nesmieme hovoriť. A keď niekto zakazuje diskusiu, tam treba pozerať najviac. Tak poďme na to. Doktor Lakota tento týždeň verejne vystúpil s tým, že podľa neho by Slovensko malo otvoriť odbornú debatu o dlhodobej bezpečnosti mRNA technológie. Nie je panika, nie je poplach, odborná debata. A teraz to najzaujímavejšie. Povedal, že niektoré štúdie údajne odporúčajú ďalší výskum v súvislosti so zmenami v imunitnom systéme po očkovaní, vyzval, aby sa tieto otázky nezametali pod koberec a že mlčanie nie je riešenie. A reakcia médií? Úplne nič. Ticho ako v hrobe. Keď lekár otvorí odbornú tému, médiá sú ticho. Keď herec povie, že Fico je zlý, titulky na 3 dni. To je tá vyváženosť, o ktorej hovoria. A presne tam vstúpila tzv. Dezinfoscéna. Čo hovorili? Niektorí tvrdili, že konečne sa niekto ozval. Iní kričali, že systém sa rúca. A tí najtvrdší vyhlásili, že sa potvrdzuje to, pred čím varovali 3 roky. Musím však povedať jasne. Veľa z toho sú prehnané interpretácie, nie vedecké fakty. Ale, a tu je pointa, prečo vôbec majú priestor? Prečo vôbec získavajú takú masívnu sledovanosť? Pretože tradičné médiá odmietajú akúkoľvek diskusiu, ktorá sa im nehodí. A kde nie je diskusia, tam rastú extrémy. A potom sa čudujú. A ako reagujú progresívci, keď sa spoločnosť pýta nepríjemné otázky? Tým, že si vytvoria rebríček podnecovačov hnevu. Áno, čítate správne. Miesto toho, aby riešili problémy krajiny, robia zoznamy nepohodlných ľudí. Totalitný sen splnený. A teraz tá komédia. Niektorí komentátori plačú, že nie sú na prvom mieste. Ego slniečkárov by sa dalo deliť na 10 kusov a aj tak by ostalo veľké. Ďalšia vec. Keby sa obťažovania dopustil niekto z konzervatívnej scény, médiá by robili tlačovky ako pri štátnom prevrate. Ale keď je to ich človek, progress hero, vraj chybička, ktorá sa stane. Na alkohol sa vyhovorí aj opitý študent, nie verejne známy influencer. A reakcia progresívnej bubliny? Oslava, odpustenie, chudáčik Fero. Zrazu je mýtu ticho, ako keď vypneš televízor. A teraz hit týždňa. V aktualitách nepochopili, že človek môže byť sionista bez toho, aby bol žid. Elementárne politické pojmy. Úroveň komentárov ako od stredoškoláka po 2 fernetoch. Ale títo ľudia vraj vzdelávajú spoločnosť. Tak potom ďakujem pekne. Poďme späť k mRNA vakcínam. Dôležité je toto. Niektorí vedci žiadajú viac výskumu, alternatívna scéna tvrdí, že médiá zatajujú pravdu, médiá tvrdia, že všetko je vyriešené a debata skončila a väčšina ľudí už nevie, komu veriť. A tu je problém. Problém dnešnej spoločnosti nie je vakcína, ale nedôvera. Keď sa potláčajú otázky, keď sa umočiava diskusia, keď sa nálepkuje každý nesúhlas, vzniká chaos. Stačilo by, keby médiá povedali: áno, debatujme. Áno, skúmajme. A nikto by nemal potrebu hľadať odpovede inde. Ale oni si radšej hrajú na pápežov pravdy. Takže priatelia, toto bol týždeň na Slovensku. Močiace médiá, prehnané reakcie alternatívnej scény, progresívne kauzy zametané pod koberec a spoločnosť, ktorá nevidí realitu, ale PR hry. A keď nám niekto zakazuje klásť otázky, keď nás niekto učí, čo smieme a čo nesmieme riešiť, tak potom my budeme práve tí, ktorí tie otázky klásť budú. Ak chcete pokračovanie, dajte odber. A nezabúdajte, svet sa mení vtedy, keď prestaneme močať.